Takže ahoj, já vás vítám u dalšího živého vysílání dnes s Miroslavem Trauerem. Ahoj. Nazdar, zdravím. Rovnou tě poprosím, aby si se nám nějak představil. Aby som sa vám nejako predstavil, tak volám sa Miroslav Trauer, 8 rokov a niečo som slúžil vo francúzskej cudzineckej legii. Skončil som na hodnosti seržanta, to je vlastne veliteľ družstva. Prvé 2 roky som mal špecializáciu na boj v meste, tzv. CQB. A ďalšie 3 roky som slúžil v amazonskom pralese v Južnej Amerike, priamo vo francúzskej Gujane. A posledné 3 roky som skončil na tom poste vlastne veliteľa družstva v druhom repe na Korzike so zameraním na obojživelné operácie. Já jdu rovnou na otázky a zeptám se tě, trošku se vrátíme teda do dětství. Co tě bavilo jako kluka, jaký jsi dělal sport? Aké som delal športy, tak začal som určite karate, kde ma dovedol vlastne môj otec. Potom som vlastne, počas toho, ako sa mi začala páčiť armáda, to bolo vlastne asi tak o 6 rokoch, tak do 14 som robil čisto iba futbal, to je vlastne kolektívny šport. A od 14 rokoch som sa začal venovať bojovým športom, pretože som si prečítal, že keď sa chcem dostať si do špeciálnych síl napríklad, alebo že ako, čo musím splňať, aby som bol super vojak po fyzickej stránke, tak začal som robiť proste bojové športy a od 14 rokoch som robil tajský box. Aktívne a s futbalom proste, hej. Takže tak. Jaký jsi byl žák? Aký som bol žiak? Priemerný, no. Taký dvojky, trojky proste, no. Nikdy som neprepadol, nikdy som neopakoval ročník, ale tiež Einstein som nebol zrovna, no. Záleží na čo. Dvojky, trojky. Pamatuješ si nějaký svůj největší průser ve škole? Najväčší? Neviem, či môžem všetky hovoriť, hej, ale to asi až keď som bol mladý chalan, tak neviem, možno, že som šikanoval spolužiaka alebo takéto niečo, ale nejaké také prúsery, nespravil som nejaké extrémy, no. Počas vyučovania som hodil petardu na školský pozemok, to si pamätám. Vlastne počas hodiny, keď učiteľka odbehla už neviem ani ako sa toho povie, nie riaditeľne, ale do kabinetu, tak počas toho som hodil petardu na školský pozemok. To bol celkom prúser, ale tak nikto ma nenabonzoval. Takže tak, ale normálka, hej, že niekedy som išiel poza školu, málokrát, ale také bežné prúsery. Vyrůstal jsi ve městě nebo na vesnici? Vyrastal som v najmladšom meste na Slovensku, vlastne volá sa to Krásno nad Kysucou a není to nejaké veľké mesto, je tam vlastne 8 000 ľudí, alebo 5 000, teraz už nie som si ani istý, dlhšie tam už nežijem. A tak v prírode proste, pri horách, také mestečko pri horách. Co jsi studoval za školu po základce? Po základke, tak môj prvý plán bol ísť do Moravskej Třebovej na strednú školu vlastne do Čech, kde mi vlastne rodina moc neumožnila ísť, pretože mal som kariéru našlapnutú, aby som bol, si myslím, že super futbalista, hral prvú ligu a tak ďalej. A chceli, aby som išiel na športovú školu. Keď som sa rozhodol ísť na tú vojenskú, tak to proste uhrali do auto tak, že pre Slovákov by to bolo veľmi náročné ísť na takúto školu. Tak som išiel nakoniec na logistiku do Kysuckého Nového Mesta. Logistiku mám vyštudovanú. Co tě vedlo k tomu stát se legionářem? Bol to taký zlom. Ako vravím, že od 6 rokov som si išiel, môžem povedať, že za svojím, alebo som bol vychovaný ku tomu svojimi skvelými rodičmi, že som chcel byť proste v armáde. A čo ma vedlo k tomu ísť proste sa stať legionárom či vojakom. Tak v 14 rokoch som vlastne videl dokument o Beara Grylsa, kde bol vlastne v cudzineckých legiách, hej. To bol môj extrémny vzor, Bear Grylls. Všetko som si o ňom zistil proste, ako vyrastal, že chcel som byť proste ako on. Vieš, kto je Bear Grylls, ne? Ten, čo prežíva v divočine a taký chalan. Jo. No a on bol vlastne v špeciálnych jednotkách SAS, kde sa vlastne zranil a ja som si povedal, keď som bol mladý, že musím sa dostať do tých jednotiek, čo je on, ale to je v Británii. Tak som si to proste vypočítal, že koľko by som musel byť rokov v Británii, získať občianstvo, aby som mohol ísť na výber do SAS. Tak teoreticky by mi to vychádzalo v mojom veku, až teraz, keby som získal až občianstvo, bol 2 roky vojak a teda, tak je to taký dlhší proces.
Potom som pozrel jeden dokument s Berom Grylsom, že kde bol vlastne vo francúzskych legiách a to sa všetko vo mne zlomilo, tak som si povedal, že dobre, chcem ísť do cudzineckej legie. Jak těžké bylo rozhodnutí opustit domov a připojit se k cizinecké legii? To je veľmi zaujímavá otázka. Ja som sa na to vlastne pripravoval celé svoj tínedžerský vek. Ako vravím, že do 19 rokov som robil čisto iba bojové športy a športoval som veľa, ja som ani nepil, nefajčil. Proste to, keby sa spýtal mojich fakt, že kamarátov, tak ja som nechodil ani na zabavy, na nič. Fakt, že som to mal tak odmala nastavené. No a keď som prišiel do tej legie, tak bol som síce medzi najmladšími, ale už som vedel, mal som nejaké minimálne základy, napríklad trošku vo francúzštine. Aj keď tá francúzština, ktorú sa učíme na školách, je dosť markantne iná, rozdielná, ako keď napríklad rozpráva po francúzsky nejaký vojak, ktorý není Francúz, hej. Si zoberieš nejaký Rus, na teba rozpráva po francúzsky a tak tá výslovnosť tej francúzštiny je iná. Takže aj keď som sa pripravoval napríklad na ten jazyk, bol to celkom rozdiel. A mal som super fyzickú kondíciu, kde som vlastne asi vo fyzičke zo 60 ľudí skončil možno v prvej trojke, hej. Tak nebol s týmto problém. No a tak, pre mňa to nebolo až také náročné, hej. Že ja vravím, že jediné náročné pre mňa bolo zo začiatku fakt si žehliť. A hlavne, že ťa odstrihnú proste od toho komfortu, že do 19 rokov sa starajú o teba rodičia, si zvyknutý na istý spôsob života a proste zrazu úplne ti zoberú na 4 mesiace telefón. Niekto po teba kričí vlastne jazykom, ktorý ani nepoznáš, hej, že nerozumieš veľa veciam. No a vtedy som si povedal, že tak teraz začína sranda, hej, že... Takže tak. Samozrejme odporúčam ľuďom, ktorí chcú ísť do francúzskej legie, to je tiež častá otázka aj v čo najmladšom veku. Dokážete to aj keď máte 25, 30, 35, ja nehovorím, ale problém je taký, že čím si starší, tým si viac si zvyknutý na tento bežný život, hej, že máš tu vlastne pokoj. A máš možno potom, som si ja všímal, tí starší ľudia majú trošku ťažšie príjmať ten drill od tých inštruktorov. Hlavne keď máš nejakého inštruktora, ktorý je mladší a začne po tebe zjapať a ty máš 30-35 rokov a proste začne tam na teba vyvíjať nejaký určitý fyzický alebo psychologický natlak, tak tí starší ľudia s tým majú trošku problém. Hej. Kvázi starší, to sú stále mladí chalani, ale... Můžeš popsat, jak probíhá výcvik v cizinecké legii a čím se vlastně liší od běžného vojenského výcviku? Som pevne presvedčený, že je to jeden z najtvrdších výcvikov, ktoré môžeme absolvovať ako ľudia trošku na tejto zemi a hlavne v Európe alebo v armádach NATO. V čom sa liší? Môžete si to potom pozrieť na mojich sociálnych sieťach, aj tie videá, tak napríklad mám vojaka, môžem si takmer robiť s ním, čo chcem, hej, aby som si ho upravil podľa toho, čo ja chcem. Tu v slovenskej armáde alebo v českej, samozrejme nechcem haniť, je tam extrémne veľa skvelých borcov, ktorí sú disciplinovaní, ale keď niekto niečo nepočúva, alebo dokonca ti nevyká, alebo sú tam nejaké disciplinárne problémy, nemáš to ako riešiť, tak ako v legiách, hej. Máme trošku, môžeš tam mať proste aj trošku iné fyzické tresty, tak to by som to nazval. A keď budem chcieť, tak proste ten môj vojak nebude spať 4-5 dní, hej, lebo som proste povedal, alebo nesplňa tie podmienky, ktoré ja chcem, aby zvládal ako vojak. Takže tak. Je extrémna disciplína v legiách, hej, extrémna fyzická kondícia, pretože sa fakt každý deň cvičí. Okrem vlastne soboty, nedele, každý deň ideš behať od pondelka do piatku, sme vlastne o vysadkároch behávali, to isté aj v amazonskom pralese, keď si nebol na misii, tvrdím, hej. Takže je to extrémna fyzická kondícia. O tomto sme viacej popredu ako ostatné proste jednotky a hlavne tá disciplína, že môžem povedať 60-kilovému chalanovi, zober si 30-kilový gulomet na chrbát, ide s tým šlapať 20 kilometrov, on mi povie iba výseržov, hej. Lebo sa ma bojí viacej ako toho utrpenia, čo s tým gulometom zažije. Samozrejme by nezašiel, možno ten 60-kilový chalan tých 20 kilometrov, po 3-4 by spadol, ale nepovie mi ani MKF, proste počúva tie rozkazy a spraví to, čo som mu povedal. Hej. Kdežto napríklad vojak v inej armáde, vravím, že v Československu, ale samozrejme aj v iných, mohol by mať 90 kg, ale veliteľ by mu povedal, že ty si zoberieš ten gulomet s takýmto batohom a on by napríklad sa spýtal, že prečo ja, hej. Prečo on by si mal zobrať tú záťaž, alebo mal by si dať kamene napríklad do batohu. U nás takéto je proste nepriateľné a to neexistuje. Jak vypadá každodenní život vojáka v cizinecké legii?
Dobre, tak ak si to pamätám správne, ešte ako vojak, hej, lebo ako vravím, že posledné 3 roky už to som mal trošku voľnejšie, aj to vstávanie a tak. O 5:45 vstávaš, začneš upratovať, hej, to máš tak do 6:15, 6:30, hej, musíš umývať chodby, musíš si upratať skrinky a musíš sa pripraviť vlastne na kontrolu tých skriniek. Všetky veci musíš mať vyžehlené. Máš tam proste nejaké raňajky a o 6:45 príde vlastne tvoj seržant, skontroluje ti skrinku, či je vlastne všetko upratané, či všetko je v jednotke tak, ako má byť. Ak samozrejme nemá, môžem tú skrinku zobrať a celému to tam proste rozbiť a môžem mu udeliť za to nejaké tresty disciplinárne. A potom o 7 ráno napríklad okolo vlastne našej budovy, tak sa zbierajú vlastne nejaké odpadky, hej, že napríklad nejaké špaky alebo takéto tam niekto náhodou vyhodil, čo je tiež proste zakázané, ale proste sa zbierajú takéto veci od 7 do 7:15 a o 7:30 je napríklad nástup. To bolo u výsadkaroch. O 7:30 je nástup, začína šport, hej, záleží od toho športu, hlavne to bol ten beh na dlhšie vzdialenosti. Od 7:30 do 9 sme niekedy behávali. Niekedy sme behávali, keď bol nejaký výnimočnejší deň, aj dlhšie. Prídeš proste naspäť na jednotku, osprchuješ sa, máš na to tak 30 minút. A môžeš si dať nejaké, napríklad druhé raňajky, hej. Ja som vždy 2-krát jedol ráno. Pred tým športom trošku a potom v športe trošku viac. A začne ti napríklad, nie že kurzy, teraz akože v civilnom sektore, čo vlastne tu robíme, tak to voláme kurzy, ale to je bežný život, hej. Buď ideme robiť nejaké súdko, taktika malých jednotiek v horách, možno nejaké CQBčko, skladanie, rozborka, zborka zbraní, topografia, ale proste myslím si, že francúzska legia je unikátna tým, že každý deň tam máš nejakú inštrukciu, hej. Proste nebol jeden deň, že si nerobil nič. V Južnej Amerike sa to menilo tak, že sme tam stávali o 5:15. Niekedy o 5:00 som stával. A napríklad 6:30 už bol nástup, 6:30 ráno a od 6:30 sme išli behať. Hej. Takže tak. Potom samozrejme, keď idú nejaké misie, tak predtým je príprava misie, takže do obeda sa pripravuješ na misiu, po obede napríklad tiež, alebo sa staráš o vozidla, o svoj materiál a do toho máš napríklad tie inštrukcie, keď je voľný čas. Hej. Jaké jsou největší výzvy, kterým čelí voják v cizinecké legii, ať už je to fyzické nebo psychické? To je zaujímavá otázka. Ďalšia. Je to tak, že musíš pracovať v kolektíve, ale byť veľmi silný aj ako individuálna osobnosť. Preto odporúčam každému, kto sa chce prihlásiť do cudzineckej legii, tak začnite robiť jeden individuálny šport, najlepšie ten bojový šport, aby si mal funkčné telo, funkčné svaly, ako ten thajský box, s jedným kolektívnym. Takto budeš pracovať v tíme. Toto ti veľmi pomôže, aby si sa dostal do takýchto jednotiek. A myslím, že čo je také ťažké, napríklad keď sme išli na 4, 5, 6 týždňov do džungle, tak ti povedali, že dobre, za týždeň odchádzame, treba mať zbalené batochy, príprava misie a teda, a ty si vlastne uvedomuješ, že na 6 týždňov ideš kde si s svojím batohom, hej. Proste si akože sám za seba a pracuješ stále v tom týme, tak to je taký veľký tlak na teba, lebo nie, že ti nikto nepomôže, ale nemôžeš ukazovať žiadnu slabosť, hlavne keď si mladý vojak, hej. Tak je to také zaujímavé, že si izolovaný. Samozrejme, nemáš prístup na internet, nemáš prístup k ničomu, nevieš, čo sa tu proste deje. Ako aj keď vypukol ten COVID-19, tak ja som ani o tom nevedel, hej. Že ja som prišiel po niekoľkých týždňov na základňu a vlastne ja som si pozeral prvé správy, že nejaká epidémia vypukla po svete a tak aj, že čo si robí niekto srandu napríklad, hej. Vôbec nemal poňatie, čo sa deje vo svete. Žiješ iba prítomnosťou a vlastne tou misiou a vlastne s tými ľuďmi, hej, ktorých vidíš vlastne non-stop. Jde v takovým výcviku nebo v cizinecké legii celkově mít nějaký přátelství nebo zažít nějakou srandu, nebo je to tam fakt jenom o tom výcviku? Máš samozrejme priateľov, ale hlavne tí priatelia sú v tvojej hodnosti alebo v tvojej národnosti. Hej. Mám veľmi veľa dobrých kamarátov, s ktorými sa doteraz volávame, aj sa stretávame, Čechoslováci, ale samozrejme aj iní kamaráti, ale tí skončili väčšinou s mojou hodnosťou, lebo ja napríklad, keď som bol seržant, tak mal som kamarátov väčšinou seržantov. S mladými vojakmi som sa nemohol až tak rozprávať, aby tam bol stále ten rozdiel. Hej, aby si za chvíľku mladí nezačali dovolovať, že dobre, s Trauerom som kamarát, tak si začnem dovoliť trošku viac a vieš, ako sa hovorí, že dáš mu prst a zje ti proste lakeť a vtedy to treba utnúť. Takže lepšie je si držať dištanc a bohužiaľ, na jednej stránke je to zvláštne, na druhej stránke je to fakt dobre, lebo si vlastne iba v tej svojej sekte tej hodnosti.
Proste, hej, že väčšinou priateľov som mal už naposledy, iba seržantov, doteraz som s nimi v kontakte. Super chalani. Zo Srbska a z iných častí sveta. Jaké byly nejnebezpečnější situace, kterým si musel čelit? Bolo ich viacej, ale jedna určite taká prvotná, že kde som si povedal, že som asi naozaj už profesionál, alebo som dospel, tak to bolo v 23 rokoch. Sme mali misiu, trošku to skratím, mali sme infiltráciu, prišli sme proste do takého kempu, kde bolo asi 8 ozbrojených ľudí, hej, to bolo proste v džungli. My sme si mysleli, že to bude taký obyčajný kemp, ale to bola vlastne ich zbrojnica. Problém bol taký, že keď sme sa tam blížili, my sme išli aj s policajtmi, hej, čo boli policajti aj iní vojaci. Ja som bol na hrote aj s mojím šéfom a proste keď sme sa približovali ku tomu kempu, my sme počuli už z diaľky, že štartujú štvorkolky. To znamená, že tí chalani už chceli ujsť, že od nás vedeli. Mali tam nejakého človeka, čo sledoval určitý sektor a ktorý tam si nahlásil cez vysielačku pravdepodobne, že sa blíži proste legia alebo polícia. Takže problém bol taký, že ja som vlastne šéfovi povedal, že začínajú štartovať štvorkolky, proste za chvíľku tam nikto nebude. No a už sme boli dosť unavení, lebo tiež sme mali asi 10-kilometrový pochod, čo nie je sranda v džungli, stále tam až medzi 30-35 stupňov, extrémne teploty a vysoká vlhkosť, takže musí byť fakt brutálne na tom fyzicky pripravený, čo my sme vlastne boli. A s mojím šéfom sme začali s proste poklusom, hej, že aby sme sa tam proste dostali čo najskôr, aby sme tam proste aspoň niekoho chytili. Problém bol taký, že chalani dosť za nami zaostávali, dajme tomu, že tak 30-40 metrov. A vlastne my, keď sme prišli prví dvaja do kempu s mojím šéfom, tak sme si vlastne uvedomili, že boli tam nejaké ženy, ale bolo tam vlastne 8 ozbrojených chalanov s brokovnicami. Tá brokovnica sa volá Baikal, ale normálne tam boli aj brokovnice, čo sú semiautomatické, čo nie je až taká sranda. Našťastie títo ľudia sa vlastne boja, keď vidia vojakov alebo francúzsku legiu, že keď vidia armádu, tak sa proste boja, lebo vedia, že tá odplata by prišla fakt o dosť silnejšia, keby začali s nami proste bojovať a že nás bude určite viac a boja sa proste prirodzene armády a hlavne aj preto, lebo máme automatické zbranie. Samozrejme, keby sme boli trafikanti napríklad ako oni, začnú po nás strieľať a bol by tam proste fight medzi nimi. Len čo sa stalo? Z týchto 8 ľudí 7 odhodilo hneď zbranie a začalo utekať do džungle. Sa začali rozprchovať, extrémny bordel tam bol, hluk a tak. A ja som sa blížil ku jednému chalanovi, vlastne potom počas sme zistili, že má 19 rokov, hej. A on stál proti mne s brokovnicou, ktorá vlastne bola semiautomatická. On bol vlastne low ready. Ani nebol ready, bol proste takto zapichnutý dole. Ja som sa k nemu blížil asi tak z 20 metrov a začal som po ňom kričať po francúzsky tie prvotné signály, že nech odhodí tú zbraň, že nech sa s prepáčením, pekne slušne povedané, vykope na to, vysere na to, že má život pred sebou a tak, že nech zahodí tú zbraň, kde môj šéf vlastne povedal do toho, že ho mám zastreliť. A ja, ako som sa ku nemu blížil, mal som už na ňom náhodené zbraň. Zbraň bola moja odistená, používali sme vtedy HK416, vlastne doteraz používané. A šéf stále na mňa kričal, že proste nech ho dám proste dole. Stále som sa blížil ku nemu, začal som kričať po ňom po francúzsky, po anglicky, už potom aj v slovenčine som mu začal nadávať, že proste nech není debil. No a už som povedal, že dobre, keby to iba zdvihol, tak ho zastrelím, ale ešte predtým som mu vystrelil proste vedľa brucha. A hneď som to na ňo dal. A on v tom momente vlastne, keď mu to prešlo okolo jeho tela, tak si uvedomil asi, že to není sranda, alebo nejaký ten jeho inštinkt čudný zafungoval. Brutálne ho rozklepalo. On odhodil tú zbraň a začal utekať do tej džungle. To bol taký brutálny kopec, tak ja som si povedal, že to nemyslí vážne ten chalan, lebo už som bol na ňo proste nasratý, že to bol extrémny. Nebol to adrenalín vtedy to bolo ako úplne, že slow motion, hej, že som nepocitoval nič. Úplne som si povedal, keby si bol v nejakom spomalenom príbehu, že teraz vlastne na čo som trénoval celý doterajší život, vlastne to boli 4 roky, a vtedy som mal 4 roky služby, tak teraz to asi zužitkujem a prišlo k tomu konfliktu. Každopádne ten chalan nakoniec sa posral, začal utekať do toho kopca, kde som povedal, že to nemôžem ho nechať proste iba tak ujsť. Tak ja som ešte za ním bežal do kopca, môj šéf bežal za mnou, že nech ho proste aspoň toho chytíme. A bola taká cestička, a ja som ho videl proste, ako ide. On mal červené tričko, doteraz to pamätám, a on spravil iba taký skok, možno 3, 4, 5 metrov do tej džungle, do toho hustého pralesa. To je fakt ako, že keď je hustá vegetácia, tak to nie vždy vidíš. Ja som sa robil, že ho nevidím,
som išiel ku jeho úrovni a ja som videl približne, kde odskočil. A keď som bol pri jeho úrovni, tak som sa hneď otočil na ňo a použil som istú fyzickú silu, aby som ho no proste zatkol, hej. Dovlekli sme ho vlastne dole do tábora, tam sme ho proste uviazali jedno s druhým, už prišli aj policajti jedno s druhým, vytvorili sme vlastne nejaký bezpečnostný perimeter a položil som na ňo plachtu, to som spravil ešte takú srandu, ja som položil na ňo plachtu, paskou sme mu zalepili napríklad ústa, bol zatknutý a tie ženy sa tam potom neskôr vrátili, hej, akože oni mali tiež tie bunky, že čo sa deje a teda. Začali tam proste revať a oni toho chalana videli mu iba nohy, lebo ja som ho zakryl plachtou a oni tam začali extrémne plakať a môj šéf mi začal nadávať, že Miro, že odkryj tú plachtu, že to sa nedá počúvať, ne? Ja som povedal, že šéf, že necháte to aspoň ešte prosím vás 5 minút, že no zo srandy proste, hej, že si to nie že zaslúžia, ale a tak. Po tých 5 minútach som to odkryl tú plachtu, tak boli úplne šťastné, začali na tom ešte variť kávu a tak. My sme tam všetko prehľadali a na konci sme vlastne zobrali dosť veľa zbraní. Ja si pamätám, že som mal svoju útočnú pušku a vracal som sa na základňu asi ešte s 2 brokovnicami na chrbte a tak to bol každý jeden z nás. A všetko sme tam proste zapalili. Hej, zobrali sme nejaké rádia, ich telefóny a dosť veľa stôl sme vyskali na pokračovanie ďalších misií. Tých príbehov je fakt neskutočne veľa. Hej, za tie 3 roky si zober, že rok má čo 365 dní. My sme bez srandy niekedy boli nasadení 200 až 250 dní. Napríklad v džungli. Tých príbehov je extrémne veľa. Tak toto iba som vypichol taký jeden malý zo začiatku môjho takého kariérneho rastu. A jak se vyrovnáváš se stresem a náročnými situacemi, které zažíváš během služby? Vyrovnávam sa tým, že keď je fakt nejaká extrémna situácia, tak si poviem, že aj tak to nezmením. Ak začnem stresovať, alebo ak nezačnem stresovať, to máš ako s dažďom, hej, som videl desi nejaký motivačný citát, že keď začne pršať, a už aj v tej džungli, hej, začali niekedy brutálne lejaky, ja som videl, že budem celý mokrý, že to je úplne napríklad v prdeli, tak som si vravel, že no ak budem mať to násraty, tak aj tak sa nič nezmení. A ak budem šťastný, tak aj tak sa nič nezmení, hej, ale budem sa cítiť lepšie. Tak som sa snažil byť vždy pozitívny. Ale potom, keď už ide trošku o život a sú fakt tie extrémne situácie, že nevieš, či sa vrátiš domov, tak som si vravel, že dobre, trénoval som na nejaké veci celý svoj život a trénoval som na nejaké veci celý svoj život, tak musím proste vypnúť tú hlavu a buď to vyjde a vrátime sa, lebo to bohužiaľ nevidel, ale spravil som preto maximum. Hej, že keby som začal panikariť, tak v tej situácii ti to nepomôže. Tak som si vždy hovoril, že dobre, vschop sa, ukludni sa, dýchaj kľudne a rob proste, čo si sa naučil. Lebo naozaj verím tomu, čo nás celý život vlastne učili, tak veril som vo svoje vždy schopnosti a evidentne to funguje doteraz. Sice už aktívne neslúžim. Jak probíhá odchod z cizinecké legie? Jak tě připravují vlastně na ten návrat do civilního života? Zasvieť, Mišo. Ako ma pripraví vlastne návrat do civilného života? No, mne to príde, že nepripraví vôbec. Mišo, to svetlo daj si tam. Počkaj. Iba to svetlo asi presuniem, aby si ma videl lepšie? Či je v pohode? To je v pohode. V pohode to? Mhm. Nepripraví ťa to vôbec. Možno ti, že ti nájdu nejakú prácu a tak, ale ja som sa samozrejme pokračovať v tomto, lebo si myslím, že som vojak telom i dušou. Sice som si myslím si, že v tej legii som dosiahol pre seba tak maximum, že jasné, vždy sa desí posúvať, ale nechcel som tam stráviť napríklad do 40-ky, že veľa ľudí skončí v 38-ke, v 40-ke. A nie, že si v prdeli, ale dobre, začína ti nejaká iná etapa života, ale chcel som odísť, aby som mal ešte plnú silu. Hej, teraz mám 28 rokov. Viem, čo si dám do hlavy, to dokážem. A neexistujú takto prekažky. Takže ma to tu teraz baví, hej, že mám tu veľa aktivít a vlastne si iba užívam tie svoje veci, čo som sa naučil a aplikujem to do tohto života. Či už tým, že predávame nejaké svoje skúsenosti ďalej, alebo tým, že napríklad chcem si spraviť pilotný preukaz, tak za chvíľku budem napríklad pilot, viem skákať z lietadiel, tak proste každý týždeň sa dá nejako zabaviť, hej. A ten adrenalín dokážeš získať trošku naspäť. S väčším kľudom samozrejme, lebo je vyvíjaný na teba menší tlak, nemáš už tie rozkazy a vlastne si pán svojho času a vlastne teraz zužitkujem všetko, čo som sa naučil a bavím sa životom. Jak tě služba v cizinecké legii změnila? Cítíš se, že jsi jako člověk posunul, ať už fyzicky nebo mentálně? Určite. Keď som mal napríklad 19 rokov,
už som mal nejaké zápasy napríklad v tajskom boxe. Toto ma tiež extrémne posunulo, že som si musel veriť v sám seba, tak preto ešte raz to odporúčam. Určite začať treba chalani robiť bojové športy. Hlavne tí, čo rozmýšľajú o nejakej štátnej službe, či už v Česku, na Slovensku, alebo vo francúzskych legiách. Ale proste tými extrémnymi kurzami a hlavne na ktorý som fakt, že mega pyšný, ten výcvik v džungli, čo trval takmer 2 mesiace, a pre mňa to bol najväčší extrém a najväčšia meta života, čo som proste dosiahol. Je to vlastne najťažší kurz v legiách, čo sa dá spraviť. Tak som si povedal, a hlavne tie prvé mesiace po tom kurze, že sa cítim ako úplne Rambo, hej, že dokážem proste čokoľvek. Že teraz mi niekto povie, že tu si zober nejakú raketu, naplánuj si cestu do vesmíru, tak viem, že to nejako dokážem, hej, že už ma nič nezlomí proste nikdy. Lebo viem, že keď som bol úplne extrémne odkazaný sám na seba, či už pri takmer týždňovom prežití v džungli, kde si odkazaný, musíš sa starať proste sám na seba. Si extrémne unavený, si non-stop hladný, non-stop po tebe niekto kričí, stále musíš plniť nejaké misie, nejaké veci. Tak a potom to som si povedal, že dobre, teraz sa mi otvorili proste dvere riadne do života a dokážem čokoľvek, čo si zmyslím. No a po fyzickej stránke to isté, hej, že samozrejme sa udržujem pravidelne, tú fyzickú kondíciu minimálne 4 krát za týždeň stále nejako boxujem alebo cvičím. No ale keď som napríklad vyšiel z legie, tak ja som nemal problém zabehnúť vtedy 30 km napríklad s 10-kilovým batohom, spraviť medzi 30-35 zhybov, hej. Proste dokážeš čokoľvek. Viem, že zoberiem pušku do ruky a môžem prebehnúť hociakú vzdialenosť. Viem zaplávať čokoľvek, viem sa vyšplhať kdekoľvek takmer. A cítiš sa super, hej. Vieš proste vyskočiť z lietadla, vieš sa proste potápať a vieš robiť bojové športy, vieš bojovať bez zbrane, vieš bojovať so zbraňou, vieš si naplánovať hlavne misiu, lebo jedna vec je dobré, že dobre strieľať, ale neznamená, že aj keď si najlepší strelec na svete, že si ako zabijak, hej, alebo že si bojovník. Lebo väčšina ľudí si myslí, že si ide zastrelať na strelnicu, kde má už pripravené vopred terče. Tam sušia, neviem, pod proste nejaké časové úseky si dávajú na to a myslia si, že sú proste nejakí bojovníci. Čo samozrejme neberiem, ale je tam to iba špička ľadovca, samozrejme, hej. Tých 95% vecí je úplne o niečom inom trošku. Co bys doporučil někomu jinému, kdo uvažuje o vstupu do cizinecké legie? Na co by se měli připravit? Určite by som si nezobral nejakú učiteľku francúzštiny. Naučí aspoň nejaké základné frázy, základné slova. Potom, neviem, či poznáte Mareka Chlípka. On dal nejakých 300 slov na vstup do legie, tak to je tiež super. Tých 300 prvotných slov, kde vám budú vlastne stále omielať na tom výcviku. Začať pravidelne behávať, ale samozrejme, ak budete hrávať napríklad futbal alebo nejaký iný kolektívny šport, tak ten beh máte v tom zahrnutý a robiť ten individuálny šport. Už sme to opakovali doteraz, nemyslím si, že to je potrebné ešte opakovať. Aj individuálny šport, aby som si veril sám sebe, aby som dokazoval nejaké úspechy. Najlepšie si dať fakt nejaký zápas, lebo je dobré tiež boxovať na vreco. To máš presne ako s bojom, že strieľam si na strelnici, ale prejdem do toho ringu a mám ten zápas, tak sa mi všetko zmení. A presne je to tak so zbraňou, hej. Tak určite, keď robím bojové športy, vyskúšať si nejaký ten zápas, či si naozaj verím, posúvaš extrémne svoje hranice a robiť nejaký ten kolektívny šport, aby som vedel pracovať v tíme. A toto sa vám všetko úplne zúročí a budete z toho ťažiť po celú svoju kariéru alebo po celý svoj život. To musí splnit člověk, aby ho vlastně legionáři přijali a stal se součástí týmu. OK. Tak toto je vlastne, to som pochopil, nie skôr a tak, keď som bol potom veliteľ družstva, alebo som robil nejaké výbery do druhého repu, tak pre mňa ten chalan musel byť maximálne kľudný, hej. Mohol som ho proste nadávať, ponižovať ho, alebo vyvinať nejaký trošku fyzický tlak, trošku násilie, alebo tak. Nemohol proste začať mať nejaký agresívny výraz, musel byť proste kľudný, musel som stále vidieť, že dobre, je to ten predátor, že chce stále bojovať, chce ísť dopredu, ale pritom je stále kľudný. Má fyzickú kondíciu a aj keby ho náhodou nemal, tak sa proste nikdy nevzdáva, hej, že mu poviem presne takéto testy, že ideme na 20-kilometrový pochod, spravil si pruser, ku tvojmu 25-kilovému batohu zoberieš ešte aj gulomet. Fakt, že ťažký gulomet, hej. Iba to telo váži 23 kg, tak to už si vtedy rozmýšľíš a máš taký meltdown, že sa proste zrútiš v hlave, ale nemôžeš to na sebe dať poznať. Proste nič nepovieš, zoberieš to a ideš. Tak si myslím, že disciplína, fyzická kondícia a hlavne taký pokoj, že aby ste boli kľudný človek, hej, lebo
keď to niečo vyprovokuje už teraz, alebo si nejaký agresívny, alebo znietlivý je ten človek, tak neviem si predstaviť, že keby bol v nejakej vysokostresovej situácii, čo bude robiť. A samozrejme dobrý parťák do partie, lebo čo som napríklad v šoku, keď som sa teraz vrastil na Československu, do Československa, tak v tej streleckej komunite tiež proste, že každý každému nejako zavidí, alebo ľudia sa tu proste navzájom ohovárajú, no proste katastrofa, hej, že ja som bol zvyknutý na ten svoj takú bublinu, tú armádu, že všetci sme úplne super kamaráti. Keď ti poviem, že si super chalan, tak to naozaj tak myslím, že nie, niekto mi povie, že Mirko, prajem ti to, alebo tak, a na druhej strane vlastne sa dozviem z 3 zdrojov, že ten chalan o mne rozpráva také a také veci, hej, alebo každý sa to nejako pretvaruje. Toto určite neísť s takouto mentalitou do legie, a keby sa niekto náhodou v tomto spoznal, tak určite začať hneď o tom na tom pracovať, lebo keby narazil na veliteľa ako som ja a vidím presne takéto detaily, že má takýto chalan, tak ho proste zlikvidujem a sám odíde, hej. Ja ho nemusím ani vyhadzovať. Viem ho presvedčiť k tomu, aby uznal, že najlepšia cesta pre neho je sám odísť z tej jednotky. Jaký je pocit poprvé vyskočiť z letadla? Aký je pocit poprvé vyskočiť z letadla? Tak inak toto tiež odporúčam, keby ste chceli ísť napríklad ku výsadkarom, tak ja som robil napríklad zážitkový zoskok, že ti dajú napríklad 6-hodinovú nejakú inštrukciu a potom ťa vyhodia z lietadla, že sa ti sám otvorí padák, ale sám ho ovládaš, aby si už bol vopred na to pripravený. A na ten zoskok tiež nikdy nezabudneš, lebo normálne skáčeš z 1200 metrov alebo zo 4 kilometrov a v legii skáčeš niekedy z 250, z 300 metrov, hej. Tak ja som sa ešte prihlásil na ten prvý zoskok. A si doteraz pamätám, ako sa otvorili dvere, bol úplný hluk, začali všetci zjapať v tom lietadle, že dávajú, že postaviť sa, zahaknúť dopredu ku dverám. A ja som bol prvý, hej, lebo som si povedal, že už som skákal, to bude v pohode, hej. No a tak vtedy to bol úplne adrenalín, stres. A spamätám si doteraz, že ako som stal pri tých dverách, už som proste videl, z tej 300, problém je taký, že z tej 300 metrovej výšky ty vidíš detaily budov, vidíš proste vtáky na zemi, alebo nejaké zvieratá, a ty si vlastne úplne inak vnímaš tú blízkosť, že čo ideš teraz spraviť. No a proste zrazu vyskočíš, pádák sa ti otvorí a je to taká spomienka, na ktorú nezabudneš do konca života. Preto tiež odporúčam určite, keby chcel niekto ku výsadkarom, tak dať si aspoň jeden zážitkový zoskok. Najlepšie si spraviť kurz AFF, čo je vlastne kurz na to, aby si dokázal skákať z lietadiel. Tak to už si popredu pripravený ísť do legie, že se všim všudy. A tiež byť plavec, to som zabudol, hej. Aspoň uplávať minimálne tak 200 metrov. Jaký to byl pocit podepsat smlouvu, kde stálo 3 roky života strávit v amazonských pralesech? No, aký to bol pocit? Najprv si to ani neuvedomíš. Mne navrhli, že aby som, náš kapitán mi vlastne povedal, my sme prišli z misie, kde sme boli v Spojených arabských emirátoch, prišli sme proste z Abu Dhabi a kapitán si ma zobral na, taký sa to volá, že raport, a sa ma spýtal, že Trevor, ty si bol akože dobrovoľný ísť do džungle, a že jasné, určite. Vtedy som mal 2 roky služby. Každý mi hovoril, že to musí prísť o dosť neskôr. A on mi hovorí, že sme spravili nejaké testy plavecké a teda, lebo tam musí byť výborný plavec, aby si išiel na Guajanu, aj francúzštinu musíš mať na nejakej úrovni. A tak mi proste navrhol, že buď vlastne pôjdeš za chvíľku na kaporala a máme ísť vlastne budúci rok máme ísť do Mali. Hej? To je vlastne africký štát, kde vlastne prebiehal konflikt a mala byť akože ostrá akcia v Mali. Len to je na 4 mesiace. Alebo mi povedal, že pôjdeš proste na Guajanu. Ja som si najprv myslel, že to je na 2 roky, lebo kedy si to bolo proste na 2 roky, tak ja som povedal, že určite chcel by som zažiť džunglu, toto je môj najväčší proste sen, hej, lebo vedel som, že som extrémne zaujímavé kurzy, ktoré som si nakoniec fakt, že všetky spravil. A za 2 dní som proste sedel v autobuse, išiel som z Korziky loďou, potom autobusom a pozeral som na tej zmluve, že vlastne odchádzam na 3 roky do džungle, tak som si úplne povedal, že to si asi niekto robí srandu, že keby si žil v nejakej Narnii alebo v nejakom virtuálnom svete, že ja som si to nevedel predstaviť, lebo doteraz som vždy žil v Európe, alebo som zažil tú púšť, ale džunglu som si nevedel proste predstaviť, aj keď som sa na to veľmi tešil. A 3 roky je celkom dosť dlhá doba, tak bol to taký extrém. Hej. A tiež si pamätám doteraz, že ako som volal mame a rodičom, že akurát som podpísal vlastne zmluvu, že odchádzam do amazonského pralesa na 3 roky. Hej. Tak rodičia z toho boli úplne, že tak no. Jaký byl rozdíl, nebo jaký je rozdíl mezi jednotkami výsadkáři a pluk, který dělá operace v džungli?
aký to je rozdiel, tak tí výsadkári sa vlastne pripravujú, ako potom už tých obojživelných, že veľa sme vlastne skakali z lietadiel, z vrtuľníkov, máš veľmi veľa času, aby si trénoval, hej, či už tie taktika malých jednotiek v lese, alebo to CQBčko, ten boj v meste, máš o dosť viacej voľného času. Či už na šport, alebo tak, hej, aj keď sa ide napríklad na tú misiu, tak stále máš o dosť viacej času. V tej džungli už bol proste problém taký, že keď sme išli 10 na 4, 5, 6 týždňov, nemal si až tak čas na výcvik, vždy si sa pripravoval proste na misiu, pripravil si hlavne svoj materiál a odišli ste napríklad na 6 týždňov, potom si mal voľno a potom odznova, ďalšia príprava. A takto to vlastne fungovalo, ako som povedal, niekedy 200-250 dní, proste v roku si bol nasadený na nejakých operáciách alebo na nejakých predsunutých základniach a zažíval si ako dobrodružstva. Takže toto bol taký extrém. A hlavne ja si myslím, že v tej džungli som hlavne vyrastol po tej individuálnej stránke, že som si povedal, že sa extrémne dokážem postarať sám o seba, lebo ty tam máš vlastne non-stop prežitie, hej, že musíš si dávať pozor na stravu, lebo ak ti tá strava dojde, čo som tiež už po ich skúsenostiach zistil, že keď mi tá strava došla a vrtuľníky nám zadzovali vlastne každý týždeň potravu, keď nám to proste keď bolo zlé počasie, tak vlastne nepriletel, mne došla strava, tak si sa musel postarať sám o seba, že si navrhol veriteľovi, že ideš loviť a musel z niečo uloviť, hej, lebo mi bolo trápne ísť ku starším vojakom a vypýtať si od nich jesť. Takže určite takéto rozdiely. A hlavne podnebie tiež, hej, že toto je úplný extrém. Zvyká sa na to dlhodobo, hlavne na ten amazonský prales, na tú vlhkosť, tak má to veľa extrémov, ale aj veľa pekných zážitkov samozrejme. Je to vlastne najkrajšia doba, čo som strávil vo francúzskych legiách, lebo tam bolo, že non-stop dobrodružstvo. Hej. Niekedy sa nám stalo, že ja som ráno išiel proste lietadlom typu Kaza, to je také menšie lietadlo a mali sme taktický let tesne nad korunami stromov v džungle. Pristali sme proste na nejakú základňu, tam nás zobral normálne hneď vrtuľník. S tým vrtuľníkom sme išli ku pobrežiu napríklad Brazílie. Ten vrtuľník pristál pri pobreží, tam nás napríklad čakal potom čln. Zobral som čln a prešiel som zase desi do džungle. Hej. Ja som si povedal, že za jeden deň som vystriedal všetky proste prostriedky a že to čo je za život proste, hej, že to je úplne nejaká chorá vec. Že ani v Call of Duty, keby si to hral, tak ti to povie, že tak si mi, že to je kravina, lebo super zážitky proste, hej. A aj tak, keby som toto vysvetľoval nejakým ľuďom, možno to znie super, ale nedá sa to proste vysvetliť úplne do toho detailu, že fakt čo pri tom prežívaš, že vlastne ty si ešte za toto platený. Aj celkom slušne napríklad v tej džungli. Nemíňaš tam peniaze, výplatu máš vlastne sám pre seba, ty si vlastne za tieto veci platený a žiješ vlastne život, na ktorý väčšina ľudí chodí pozerať do kina. Hej. Že kedy som pozeral tomto filmy a teraz si poviem, že sedím tu vo vrtuľníku, počúvam tu nejaké vietnamské pesničky, sme si púšťali niekedy, keď bola dlhá cesta a si vravím, že to nemyslíš vážne proste, hej, že som v džungli a ne, prežívam to. Jaké agentury bys doporučil na výcvik v České republice anebo na Slovensku? A proč? Prečo? Je to ako s vysokou školou, hej, alebo so strednou, že tie si proste za nejakú agentúru možno priplatiť, ale viem, že napríklad tam bude ten kvalitný výcvik. Potom treba si dávať pozor na inštruktorov, ktorí, neviem, z môjho osobného hľadiska, ja by som chodil ku ľuďom, čo už majú niečo za sebou a ktorí si naozaj odžili tie veci, takže nepôjdem na kurz prežitia ku niekomu, vravím, to je môj subjektívny názor. Nepôjdem na kurz prežitia ku niekomu, že čo sa to naučil na inom kurze, hej, alebo sa to naučil z YouTube. Je tu veľa takých špekulantov, alebo je to proste tak, nie je to, že špekulanti, ale tí chalani si neprešli proste týmito vecami. Alebo niekto ťa bude učiť, dajme tomu, že súdko, taktiky malých jednotiek, alebo to CQBčko a nikdy neboli v nejakých podobných situáciách, hej. Tak určite nejdem propagovať proste žiadnu firmu, čo tu je, ale vždy by som si pozrel backgroundy tých inštruktorov, hej. Ja tiež napríklad, keď som bol vo aktívny príslušník v legiách, tak som chodil pravidelne do jednej agentúry, mal som tam s jedným človekom veľmi dobré vzťahy a tiež proste chalan, čo ma učil, tak bol zo špeciálnych síl a vždy som si dosť od toho odniesol, že aj keď som bol proste vojak, veľa som sa proste naučil. Teraz je tu tých agentúr viac a ako vravím, vždy si pozrieť proste, čo tí ľudia majú za sebou. To je môj osobný názor. Samozrejme, strieľať mierenku alebo IPS cez streľbu alebo nejakú tú športovú streľbu ťa vlastne môže naučiť každý, kto sa tomu aktívne venuje. Hej? Že keď budem samozrejme robiť jednu vec stále dokola, samozrejme, že budem v tom perfektný.
Takže keby som si chcel spraviť aj ja, že chcem sa stať IPSC strelcom alebo nejakým mierenkárom alebo športovým strelcom, tak vyhľadám agentúry, kde sú vlastne títo športoví strelci. Ale keď sa budem sa naučiť bojovať, tak vyhľadám agentúry, ktorí majú vlastne reálne skúsenosti za sebou. Rovnou se tě zeptám, jaký je rozdíl mezi civilní střelbou a tou bojovou? Aký je rozdiel medzi civilnou strelbou a tou bojovou? Tak tá civilná strelba, tie terče sú vždy nachystané, hej. Vieš, že ten terč ti nikdy nebude odpovedať, keď po ňom vystrelíš, hej. Vieš, čo od toho terču máš očakávať proste, že on tam je proste postavený, nič ti nespraví. A tá bojová strelba je úplne proste iná, lebo si tam proste v tom adrenalíne, ktorý sa nedá nacvičiť. Na tej strelnici sa to proste nedá nacvičiť. Dá sa tomu trošku približiť, ale to je tiež taký marketingový ťah, že dobre, vieme nakričať na niekoho. Videl som, že niekde niekomu aj strieľajú proste vedľa tela, tak čo vlastne neodporúčame, ale vie sa k tomu ten výcvik trošku približiť, ale samozrejme, keď si v tej reálnej situácii, nedá sa k tomu nič vyrovnať, hej? Že musíš všetko to ovládnuť. Dajme tomu, že tú agresiu, ten adrenalín, tú stresovú situáciu, musíš to ovládnuť, musíš byť brutálne kľudný a musíš sa správať ako profesionál. Toto sa nedá až tak nacvičiť, až kým nie sme naozaj v tých situáciách. Ja to prirovnám ku bojovým športom, ako vravím, že robím to od mala, tak je to pre mňa najlepší príklad. Ako keby som s niekým sparoval. Dobre? Alebo chodil, robíš nejaké bojové športy, alebo tak, alebo možno určite veľa divákov, hej? Budeš trénovať proste na vreco. Ale teraz pridaj do toho sparing, hej? Ten sparing, keď už tam máš toho supera, ktorý sa ti hýbe a odpoveda ti iba na tom sparingu, už sa to mení proste. A teraz si zober ten zápas. Že na tom zápase to nemôžeš pokašľať, lebo ten zápas je tu iba jedenkrát za život, tento určitý zápas, a musíš ho proste v ten moment vyhrať, hej. Tak je to extrémny tlak. Takže ja to vždy porovnávam ku bojovým športom, ktoré sa nedajú akože na strelnici nacvičiť, jedine keby začal po tebe niekto strieľať, ale to si myslím, že to je maximálne v Pakistáne alebo v takýchto krajinách. Takže toto je ten hlavný rozdiel. Samozrejme sú už moderné metódy výcvikov s FX muníciou, že vieme po seba strieľať simulačnými vlastne muníciami, ktoré ťa zasiahnu farbou a tá zbraň má aj reálny spätný raz a vypadáva aj na bojnici. Toto je vlastne najreálnejší a najčistejší typ boja. Takže tak, to je otázka. Teď teda jdeme na otázky od lidí. První otázka od Eduarda. Dobrý den, co vás vedlo jít na vojnu a chtěl jste být od malička vojákem nebo v nějakých ozbrojených silách? Myslím, že na toto sme už odpovedali dostatočne. Ja som vlastne od 6 rokov chcel byť v armáde a myslím si, že ma k tomu naviedol nepriamo aj môj otec, lebo on vlastne bol na kriminalistickom oddelení, celý život vlastne bojoval proti drogám a odslúžených cez 25 rokov. A vychovával ma touto školou, že spravil som prúser. Nie ako teraz, že nejaké decko spraví prúser, tak otcom mu povie preboha, prečo si to spravil. Môj otec využíval isté iné metódy, ktoré samozrejme fungovali super a ja mu za to extrémne vďačím. A veľmi ho bavila druhá svetová vojna. Čiže ja som tiež teraz fanatik do týchto odbojových vecí. A vlastne je to aj zaujímavé, že ako sa mi aj postupne menili vzory. Že kedysi som mal vzory ako Bear Grylls alebo tak, ale čím som viacej dospieval, tým som viacej začal študovať históriu Československa a vlastne našich krajín. A teraz napríklad môj najväčší vzor, jedný z najväčších vzorov je napríklad Gabčík Kubiš, hej, Honza Kubiš, tvojmenovec, slavnejší asi. Moravek, hej, Mašín a takýto. Takže tak, od malička ma k tomu asi viedli rodiče. Další otázka od Pavla. Já bych se chtěl zeptat, zda sledujete politické dění v České republice, ale i na Slovensku a jak je vlastně váš politický postoj názorově? To je veľmi zaujímavá otázka, lebo ja nemám ani taký, nesledujem to, hej, nesledujem to, aj napríklad keď sme išli na Ukrajinu, každý si myslí, že lebo som neviem aký toto, absolútne nie, hej, my sme išli proste z dôvodu, že nám tam zomreli kolegovia. Ja som tú politiku až tak moc neriešil. A to isté hovorím, že mne to je úplne jedno, kto by napadol napríklad našu zem, berem to Československo, hej, aj keď som sa v Československu nenarodil, ale myslím si, fakt si myslím, že som proste Čechoslovak, hej, že keby ktokoľvek napadol Československo,
tak mne to je jedno, či to budú Američania, či to budú Rusi, či to budú Ukrajinci, alebo tu prídu mimozemšťania. Som pripravený sa proste postaviť do toho čela toho odboju a proti týmto krajinám bojovať. A je mi úplne jedno, že kto to bude. Takže nemám nejaký taký politický postoj. Další otázka od Bruna. Vaše přítelkyně je Michaela Fialová, která se hodně ukázala s názorem na LGBT ve sportu. Tak si chci zeptat, jak vy vnímáte LGBT v obecném případě a jestli si takový lidé dokážete představit nějaké válce nebo na vojně. Poviem ti úprimne, neviem si ich predstaviť vo vojne alebo že by so mnou slúžili, hej. Samozrejme, jediné čo je, ja nemám problém proti homosexuálom, ktorí sú normálni ľudia. Absolútne nemám s nimi žiadny problém a s týmito by som, nemám absolútne žiadny problém s takýmito ľuďmi. S čím mám ja problém, že sa nám to extrémne tlačí, napríklad tie pochody, hej, že ľudia sa tu menia za psy, štekajú tu proste po sebe. Každý tu má nejaký svoj sviatok, hej, že pomaly sa bojím, že vyskočí proste, otvorím chladničku a tam bude napísané, že musím byť tolerantný ku transgenderom. A proste z každého smeru sa cítim, že teraz sme obklopení iba týmto, aj keď to je možno iba minimum ľudí. Len oni majú takú agresívnu proste politiku, že to vyvoláva v tých normálnych ľuďoch alebo v nás tú agresivitu proti nim. Takže je to až tak kontraproduktívne, ako sa to oni snažia spropagovať. A úplne maximálne súhlasím s mojou priateľkou v tomto, lebo neviem si predstaviť, že dobre, som chalan, som muž a poviem to takto na rovinu, som úplný srač medzi mužmi. Tak budem rozmýšľať nejaký biznisový plán, aj keď to samozrejme aj s tým ľuďom v Českej republike vychádza, tak poviem, že dobre, dám sa preoperovať a teraz budem súťažiť medzi ženami a ak máme tu jedného tohoto, tiež toho Čecha, čo sa preoperoval a proste ten typek je proste vysoký ako ja a súťaží medzi ženami s útočnou puškou. Mne to príde úplne chore, lebo ja mám 1,90 m a nejaká moja priateľka musí spraviť 2 kroky, ja spravím jeden, hej. Tú útočnú pušku dosť ľahšie udržím ako moja priateľka. On súťaží proti ženám IPSC, proste, v športovej strelbe a potom si ešte napíše úplne v kľude na Facebook, že som majster Českej republiky a že chcem byť teraz majsterka Európy. Tak normálne, keď vidím takýto príspevok, tak priznám sa, ja mám proste nervy z tohoto tiež, že toto už je proste chore. Alebo že niekto bol nejaký zlý plavec a proste teraz tam úplne spraví nejaký rekord medzi ženami, že prepláva proste všetkých, že toto mi príde absolútne chore. A čo mi ešte príde viacej chore, že keby som mal takéhoto typka, nejakého transgerdera, a bol by som organizátor tejto súťaže, že mu nič nepoviem. Mňa to úplne sere, že každý sa tu hrá na bojovníkov, aj z tých strelcov, že zabíjať si jedno s druhým, každý sa chce približovať proste ku vojakom a ku nejakým morálnym zásadám. A proste takíto ľudia prídu mi na súťaž a tí ľudia im ani nič nepovedia, hej. Ja neorganizujem tie súťaže, ale môžete si byť všetci istí, keby prišiel takýto človek, tak mu to proste poviem rovno, že dobre, možno máš v občianskom, že si žena jedno s druhým, ale dal by som mu taký 2-minútový preslov, že čo si o tom trošku myslím. Toto už mi príde, čím sú oni agresívnejší, tým sa proste stávajú agresívnejší aj ostatní ľudia a príde mi to úplne chore, že sa to začína tlačiť úplne všade. Další otázka od Petry Lorencové. Byl jste někdy opravdu ve velké nějaké válce? Bol som, hej. Napríklad, čo je teraz veľká válka, hej, jediná veľká válka, čo je proste je ukrajinský konflikt, kde sme vlastne strávili asi dokopy takmer 4 mesiace. Prvé 3 mesiace som bol vlastne s mojimi francúzskými kolegami, posledný mesiac, ten štvrtý, som sa snažil niečo vytvoriť s Čechoslovákmi, čo proste nefungovalo z istých organizačných dôvodov alebo kvalitatívnych tých samotných jednotlivcoch. No a potom sme, nie je veľký konflikt, ale tie malé misie, čo sme vlastne pravidelne tvorili v amazonskom pralese. Další otázka od Nikolase. Dobrý den, já vás moc neznám, ale zeptám se, zda souhlasíte s migračním paktem. Určite nie, lebo aj teraz na poslednej misii som bol teraz v Pakistane. Za mesiac ideme napríklad do Iránu a teraz robíme nejaké výcviky nerobíme výcviky v týchto zemiach, ale máme napríklad iné misie
v týchto krajinách a proste aj ten Pakistan. Ja si proste, keď prídeš do týchto krajín, tak ty si uvedomíš, že tam je taká populácia ľudí, oni sú extrémne premnožení, ak to mám takto nazvať. Je neviem koľko desiatok miliónov proste. A polovička sú tam, oni sú všetci fakt hlúpi, hej, že 90% ľudí je tam veľmi, veľmi málo inteligentných, tak to nazvem. Samozrejme, niektoré sú tam, že majú rozum a tak, ale proste problém je takých z tých 90%. Polovička sú ľudia, čo ti dajú úplne všetko. Oni sú tak proste, nechcem povedať hlúpi, ale v tom aj dobrí, že on nemá nič a dá ti proste všetko. Len proste ďalšia polovička je taká, že sú extrémni radikáli, hej, že sú schopní robiť veľké zverstva. A ja hovorím, že keby vyrastal napríklad nejaký islamista aj do 14 rokoch v takejto krajine a teraz by prišiel do Európy a my mu povieme, že dobre, zabudni na všetko, čo si sa naučil do týchto svojich 14 rokov, že odteraz si Európan a my tu máme také a také pravidlá, proste on to nikdy nepochopí, lebo vyrastal v úplne inej kultúre, v úplne inej mentalite, nevie, ako sa správať a my to nemôžeme ich tu nosiť a teraz im hovoriť, že správate sa ako my. Hej. Toto sú pre mňa spiace bunky, že keď bude nejaký prúser, ako v Palestíne alebo kdekoľvek sa niečo stane s Izraelom, aj v iných krajinách proste, tak tieto bunky sa prebudia a začnú točiť, či už vo Francúzsku, alebo v Nemecku, hej, môžeme to proste sami vidieť. Teraz som mal tiež napríklad, no to neviem ani rozprávať, bol tu taký konflikt s Iračanmi proste, že išli sme napríklad s priateľkou a začali chalani fajčiť v kine, teraz sa to stalo týždeň dozadu. A proste 6 Iračanov začali s nami fajčiť v kine a vieš, držia huby a potom si nás chceli počkať proste pred tým podnikom. Či pred tým kinom. Stalo sa to vlastne v Prahe a vlastne začnú tam rozprávať, že vieš, 6 Iračania, teraz sú už frajeri, proste videli tam iba mňa s priateľkou, že no, že ja som videl zabíjať neviem koľko ľudí, že ty nevieš, kto sme a tak, vieš. Ja som sa vždy tak zasmial, že dobre, že on nevie, kto... Ja neviem, kto sú oni, ale oni zase nevedia, kto sme my. A už som si iba tak hovoril, že dobre, teraz niekto vyťahne nôž, tak treba byť tiež napríklad ozbrojený a byť pripravený na tieto situácie, hej, že vidíš, týchto ľudí je vždy viacej a keď sú vlastne, poviem to, že v tlupách, tak sú agresívni. Len asi im to veľakrát vychádzalo, len teraz si myslím, že keby išli napríklad mňa alebo priateľku pobodať, alebo by niekto vytiahol nôž, tak zákony sú tak super spravené v Českej republike, ale na Slovensku, že vlastne tá obrana musí byť agresívnejšia ako ten útok. Takže znamená, že keby niekto vytiahol na kontaktnú vzdialenosť na teba nôž, alebo čokoľvek by sa takto stalo, môžeme na to reagovať istými spôsobmi, samozrejme v rámci zákona. Preto odporúčam každému spraviť zbrojný preukaz. Další otázka od Aničky. Dobrý den, je podle vás dostatek ozbranných sil, kdyby nás napadlo Rusko nebo i jiná země? Určite, lebo sme v aliancii NATO a odkedy sme v aliancii NATO, tak u nás nebol žiadny konflikt. Hej. Nikto si ku nám neprišiel, že teraz sa budeme volať neviem, socialistická republika, alebo čo, že budeme tu proste v socializme, alebo nikto si tu nenapochoduje, že nás tu prišiel zachrániť, hej. To si môžeme všimnúť od roku 89. Sme vlastne slobodné zeme. Každopádne, keby tu bol konflikt, my sa nepostavíme z očí v oči, hej. Tu by boli skôr partizánske boje, malé jednotky, malé skupinky, ktoré by bojovali proti silnejšiemu nepriateľovi. Preto si myslím, že naše krajiny by mali byť vlastne založené na PVO systéme, ktorý je vlastne systém na zostreľovanie rakiet, hej, že aby sme vedeli zostreľovať nepriateľské rakety, lietadlá a teda. A máme napríklad na Slovensku, máme v 3/4 krajiny tvoria vlastne pohoria, čo by bolo extrémne ťažké dobývať. A presne my máme kurzy taktiky malých jednotiek, kde učíme tieto malé týmy bojovať proti silnejším jednotkám. Tak my sa snažíme aplikovať tie naše skúsenosti, spolupracujem s jedným príslušníkom zo 61. speciálnych síl, s Tomášom Králom a s Michalom Štepkom, ktorý je vlastne jediný Čechoslovák, tak to nazvem, ktorý absolvoval výcvik Navy Seals a vytvorili sme v tomto unikátny koncept, ktorý sa vlastne Small Unit Tactics, hej, a taktiky malých jednotiek a učíme vlastne, presúvame tie naše skúsenosti na našich kurzoch ľuďom a učíme ich bojovať vlastne v malých tímoch, v našom prostredí. Tak sme si to všetko poupravovali. Takže tak. Takže keby tu bol nejaký konflikt, určite sa nikomu nepostavíme čelom. Na to by nám pomohlo. Hej, to už teraz sa nemusím báť, že by nám nepomohli, ako to bolo vlastne kedysi dávno, keď na to vlastne neexistovalo. Ale keby tu bol proste konflikt, tak to prebieha tak, že tu budú vlastne vytvorené malé týmy a je to taký partizánsky boj. Gerila.
Další otázka od Lucie. Zavedl byste povinnou vojnu tak stejně, jak to bylo tehdy? A jestli by bylo vůbec možné povinnou vojnu zavést v naší společnosti? Super otázka. A povinnú vojnu by som určite zaviedol, ale presne na to nadviazala, ale nebolo by to možné, si myslím, v tejto dobe. A každopádne si myslím, že Česká republika k tomu smeruje aspoň tými cvičeniami, hej, že aktívne zálohy vytvoriť, pravidelné cvičenia aspoň raz za 3 mesiace, raz za 4 mesiace. Nejaké výhody by som dal pre tých ľudí, čo chcú vlastne byť v zálohách armády. A aspoň takéto branné cvičenia, aby sa aspoň každý naučil minimálne základy ovládania so zbraňami, rozborka, zborka, ako ju používať, hej, a takéto veci. A nejaká základy tej vojenčiny, hej, nejaké základy v tej topografii, proste nejakých strategických vecí, niečo možno s vozidlami a takéto veci, proste branné cvičenia. To si myslím, že by bolo riešenie na túto dobu. Tu máme otázku od Michala. Zabíjíte zvířata stejně jako vaše přítelkyně? Či nezabíjam, no chodíme loviť, hej. Nechodíme už teraz pravidelne ako kedysi, ale proste keď nemáme doma nejaké mäso, alebo vieme, že z tých obchodoch to není až také kvalitné, tak proste radšej niekomu zaplatím a pôjdeme si niečo vlastne sami uloviť aj vlastnými rukami. A vieme, čo jeme, že to zviera žilo hlavne šťastným životom, že to zviera sa proste páslo na lukách, fakt malo šťastný život, ktorý by chcel mať každý, keby bol to zviera, hej, že žiješ proste v prírode, máš kľud a zomreš vlastne rýchlo, ak si proste presný strelec, čo my sme. A máš vlastne, vieš, ako to zviera vyrastalo a vieš, čo ješ, hej. Kdežto tu, keď si ideš kúpiť proste nejaký steak do Lidlu alebo tak, nevrajím, že všetky takéto reťazce možno sú takéto, ale si zoberte, môžete sa dohľadať na YouTube, ako tie zvieratá trpia, hej. Celý život žijú si zavretí v klietke, proste zomrú v úplných stresových podmienkach. Ten adrenalín sa im tam vyplavuje, tak to mäso je proste logicky nekvalitné. No a proste toto jeme, hej, a boh vie, čím to ešte napíchané, nejakými antibiotikami a tak, aby to rýchlejšie, hormonami, aby to rýchlejšie rastlo. Takže určite preferujem lov. Keby som mohol, tak budem loviť aj každý tretí deň. Hej, tých zvierat je tu veľmi veľa a každopádne, aj keď dáme peniaze a tým ľuďom, čo sa o ne starajú, tak vedia zveľaďovať o to prostredie, kde je vlastne našu prírodu. Hej, títo polovnícke združenia a tak. Další otázka od Majky. Litujete toho, že jste šel na vojnu? Absolútne nie. Hej, že ja hovorím, že ja som vojakom telom a dušou a vždy budem. Takže absolútne to nie, bolo to jedno najlepšie vec, čo som mohol spraviť. Další otázka od Tima. Dobrý den, abych se chtěl zeptat. Vnímáte zlost a násilí ve společnosti a čím si myslíte, že je to tady? Čím to je tady? Lebo proste sociálne siete. Každý teraz si môže vyjadriť svoj názor. Ľudia sa stávajú proste agresívnejšími, hlavne na internete. A tiež si veľakrát uvedomím, že ideš niekde aj v meste proste a nejaký typek ti iba povie tak, že drž hubu, alebo že si debil, alebo čokoľvek. Len ja si vtedy uvedomím, vždy ma to tak zarazí, lebo si poviem, že ty kokos, že tak tu ide nejaký pán okolo mňa, začína inzultovať za nejaké isté veci a ja vravím, že ako si to môže proste dovoliť, že tu proste nie si na Facebooku alebo na Instagrame. Tak si myslím, že to je hlavne spravené aj týmito sociálnymi sieťami, že ľudia sú non-stop na mobiloch, môžeš komentovať, čo chceš, všetkým narastajú krídla, až kým proste nenarazia. Ja som trošku z inej školy. Samozrejme, viem všetko v sebe kontrolovať, som profesionál, ale akože niekedy, keď vidím, čo sa deje vo svete, je to zvláštna doba, no. Ale myslím si určite, že to je tou prístupnosťou tých informácií a že každý si viac menej môže robiť to, čo chce. Další otázka od Kateřiny. Je v armádě i nějaká šikana? Je dosť veľká. Záleží, kde si, hej. A u nás to nie je ani šikana, ja to volám, že ako by sme to nazvali. Akože veľa ľudí to hovorí, že to je proste šikanovanie, ja to hovorím, že treba držať disciplínu. Ja som si kedysi hovoril, že som šikanovaný v armáde, ale potom, keď som sa stal veliteľom, tak som vravel, že aby som chcel udržať disciplínu a fakt, že vysokú kvalitu svojho týmu, musím robiť isté veci, ktoré nie sú až tak normálne na túto dobu, by som povedal, hej. Že keď ti tu príde nejaký 19-20 ročný chalán, keď už som mal potom 25-26, alebo aj 30, hej.
Od nás, keď už si desiatník, tak sa ti vyká. A keď proste ti niekto nezavyká, tak ako ho to naučíš, hej? 100-krát si to napíš. 100-krát napíšeš, alebo celú noc budeš písať, budem vykať kapralovi, hej? 150 krát, potom si to rozmyslí. Ak si to nerozmyslí, tak vieme tam pridať aj iné isté veci, hej? A proste, či už to niekto nazýva, že to je šikanovanie, alebo že spravím prúser a musím za to zaplatiť, to je proste jednoduché. U nás neplatíš peniazmi, ale ako sa hovorí, svojimi bicepsami alebo svojím telom. Další otázka od Hanise, jak vnímáte válku na Ukrajině? Ako to vnímam? Ja už ani neviem, ako to vnímam. Ja dúfam, že to skončí čím skôr. Nechcem, aby tam už zomierali proste ľudia. Ale nechcem, aby sme mali nového suseda, hej. Je to fakt, že komplikovaná téma. Vnímam to asi takto. No, proste, že čím ďalej budú tí ľudia vlastne, Rusi alebo z Moskvy prišli kedysi príkazy, aby nás tu tiež obsadili to Československo. Čím ďalej budú, tým to je lepšie pre nás. No a ako to vnímam proste, to už som sa vlastne k tomu vyjadril, hej, že dúfam, že to čím skôr skončí. A možno ako niektorí mladí chalani, že každý by chcel zažiť nejaké veľké veci, že bojovať, alebo tú vojnu, ale proste keď vidíš potom, ako trpia tí ľudia, tak každý pri tom dospeje, si myslím, hej. A určite nechcem, aby sa to stalo v našich krajinách. Co si myslíš o situaci na Slovensku? Myslím celkově teď, jak byl i atentát na pana Fica a to, jak naše česká vláda se plete do politiky u vás. To neviem, či sa česká vláda pletie do politiky u nás, ako vravím, že moc to nesledujem. Každopádne k tomuto atentátu. Možno už z prvého pohľadu vidno, že nie som až taký slnečkár. Vravím, že títo slnečkári alebo progresivizmus je o mnoho viac agresívnejší ako tie patriotické a nacionalistické názory, hej. V živote by si nevidel, že proste nejaký, ja si myslím, že som tiež nacionalista pre Československo hlavne, že by som teraz neprišiel a začnem hádzať kamene po nejakých geoch, alebo takto si to medzi sebou povieme, alebo že by som zobral pištol a začnem ich tu vystrelávať, alebo čo. Ale vidíš, tieto proste progresívne médiá dotlačili istých jednotlivcov, ktorí sú tiež proste liberáli. Ten človek, čo zaútočil na Fica, napríklad založil hnutie proti násiliu, hej. Ešte raz, on založil hnutie proti násiliu na Slovensku a o niekoľko rokov neskôr sa snažil zabiť človeka. Proste mne to je úplne chore. A to sú proste slnečkári, hej, že pre mňa to je čistý extrém. Takže asi takto to vnímam a do politiky sa moc nepletiem. Žijem si trošku vo svojej bubline a aj tak viem, že momentálne zatiaľ nič nezmením. Samozrejme, uvidíme, čo prinesie budúcnosť, ale momentálne to moc neriešim. Mám názor, aké mám, nikdy ich meniť nebudem. Takže tak, vidíme tiež sami, čo sa deje vo Francúzsku. Hej, tam bolo extrémne veľa liberálov, ako je na tom tá krajina proste. Že ty ideš v Marseille a ty sa proste bojíš aj so zbraňou chodiť po uličkách v Marseille alebo v Paríži. Mali sme nejaké misie v Paríži proti teroristom. Boli sme nasadení ako druhý rep, ja som mal proste 2 vozidlá vysadkárov s útočnými puškami a tak, a keď sme išli do jednej uličky, tak nás policajti zastavili, že tu je ale no-go zóna, že tam nemôžeme ísť, že aká no-go zóna, však pozri, každý tu má útočnú pušku a tak, že nie, tu nemôžete ísť, lebo boli tu atentáty na policajtov, že z okien proste nehádzali molotov koktejly na políciu. Takže presne títo ľudia, progresívni, ktorí chcú tu dotlačiť aj tých ľudí, že aby sme pomáhali, aby sme boli otvorení presne týmto nejakým Pakistáncom, Tadžikistancom alebo neviem komu. Neviem, že všetci sú zlí, ale určite to nepliesť, nikdy nebudú takí ako Európania. Proste to je fakt. Keď im chceme pomáhať, pomáhajme ich v ich krajinách, ale určite pre Boha sa tu nemiešajme s týmito ľuďmi. Oni vyrastali v úplne iných kultúrach, v úplne iných podmienkach ako my. Proste oni sú šťastní s tým islamom. Dobre, buďte šťastní s islamom v islamistických štátoch, ale pre Boha neveďte mi to do mojej krajiny. Další otázka od Kiki. Když jdete na vojnu, podepisujete něco jako mlčenlivost? Nepodepisuješ, ale sú proste situácie také, o ktorých sa nerozpráva, lebo nie vždy to je na hrane toho zákona. Proste, hej, že možno by bol niekto prekvapený, a čo sa niekedy deje v džungli, ale ja to ani nejdem rozprávať, lebo sú tam proste také príbehy, čo sú celkom extrémy a vlastne aj teraz možno tým, čo by som povedal,
tak mohol by sa toho niekto možno chytiť, hej, a mohol by byť z toho fakt veľký problém. Takže mlčanlivosť nepodepisuješ, aspoň ja som nepodpísal, ale sú situácie, a je ich veľa, o ktorých sa proste nerozpráva. Hej, lebo niekedy si proste sám, si izolovaný aj s tým tímom, prídu proste nejaké veci, čo sa ti stanú. A niekto inak vyhodnotí proste tú situáciu, dojde nejakému aktu proste možno streľby alebo takýchto vecí. Niečo sa niekedy proste posere, to je tak, hej. Takže sú veci, o ktorých sa nerozpráva a ťažko by sa to nejako, neviem, možno aj tej francúzskej vláde vysvetľovalo. Takže ako sa hovorí, my sme to vždy hovorili, že dobre, že čo sa stalo v džungli, tak tam aj ostane a vlastne vie o tom iba ten tím, hej, že, ktorý vlastne s námi pôsobil. Chtěl bych se tě zeptat, jestli se teda můžu zeptat, co říkáš o tom, jaké věci skrz Ukrajinu se dostanou pouze jenom do médií? Je to normálne, hej, lebo tá vojna neprebieha iba čisto na bojovom poli, ale aj informačná. Takže akákoľvek informácia, že dobre, na Ukrajinu letí 100 dronov a oni ich zostrelili 99, nemôže byť pravda. Koľko ľudí tam zomrelo, aký je aktuálny postup, aké sú úspechy. Vždy to radšej sledovať s odstupom času. Ja to preto ani nesledujem, lebo mne to príde úplne smiešne, hej. Že ja si pozriem napríklad týždeň staré nejaké veci, ktoré sú už ustalené a ktoré vieme to potvrdiť nejako, hej. Ale keď ti napríklad nejaká prvotná informácia bude, neviem, to vždy to beriem s nadhľadom, že to nie je absolútne pravda. Co tě vlastně vedlo jít na tu Ukrajinu? Byl to jako spíš příkaz, nebo si tam šel i dobrovolně? Vieš, takí chalani ako ty prišli napríklad do Legie, boli Ukrajinci. Ja som im dal celý svoj výcvik, niektorí sa dostali napríklad aj do mojej jednotky. Mal som veľa ľudí takýchto na svojej rote. Tiež si pamätám, keď vypukol ten konflikt, akurát sme boli v Paríži a proste traja chalani proste prišli za mnou, že musia ísť bojovať za svoju zem, jedno s druhým. Ja som si povedal, že to nie je normálne, hej, že majú chalani 2-3 roky výcviku a viem, že nie sú napríklad takí kvalitní ako ja, ale už idú bojovať za svoju zem, tak ja som to extrémne rešpektoval. Vravím, že fakt, že klobúk dolu. Spravil by som samozrejme aj ja to isté, keby v Československu bolo v prdeli, ale mal som s nimi úplne iný vzťah. Ja som politiku neriešil, ale problém bol taký, že z druhého repu odišlo možno 50-60 ľudí, hej, na Ukrajinu bojovať. Väčšina to boli známych a proste potom, keď som videl od rodičov, alebo mi volali, tiež si pamätám, kolega mi môj volal, už bojoval na Ukrajine, že Seržo, že mohli by ste nájsť číslo na jeho a jeho mamu. A ja, že kvôli čomu? Lebo my sme to mali v legých spisoch ešte, hej. A že no, že ten a ten padol, že aby som dal číslo jeho mamy, že nemôžu ho nájsť, že by zavolali vlastne jeho rodičom, že zomrela. Ja vravím, že ty kokošak toho chalana som trénoval, každý deň sme boli spolu. A takto sa mi to stalo s 3 ľuďmi proste, fakt veľmi blízkými. Potom bol tam ďalší 4. človek, s kým som sa vlastne prihlásil do Legie, že sme sa stretli v náborovom stredisku, všetko sme prešli spolu. Výborný chalán, vyrastal podobne ako ja, úplne rovnaký príbeh, veľmi podobný a padol na Ukrajine. Takže sme vytvorili plán s mojimi kolegami, že vlastne počas dovolenky, po našej službe sme proste tam išli, pomáhali sme proste rodinám, pridali sme sa najprv do týmu, kde vlastne tvorili hlavne francúzski legionári. Teraz už je rozpustený, tak už môžem o tom rozprávať. Tam sme strávili proste niekoľko mesiacov a tak. A potom, ako vravím, že taký posledný výstrel bol ešte taký, že som chcel možno niečo vytvoriť z Čechoslovakov, ale to už úplne že padlo, lebo keď pracuješ s inými ľuďmi, pre mňa ako keď neprišli z armády alebo nemajú rovnaký výcvik ako ty, tak je ťažká tá komunikácia, hej. Tak nie všetky veci tam proste vyšli. Takže preto sme išli. Pre mňa to nebola žiadna politika, ale proste osobná vec, že trošku bojovať za týchto chalanov, pomôcť tejto zemi, kde padli naši fakt, že dobrí kolegovia a samozrejme pomôcť aj tým rodinám, že ktorým sme vlastne dali peniaze, dali sme im tam proste veci a snažili sme sa trošku pomôcť tomu národu, ale to je všetko. Myslíš, že má šanci Ukrajina vyhrát? Čo je pre nich výhra, hej, teraz? Určite nezískajú všetky územia. Už je na to neskoro, zo začiatku som tomu aj veril,
ale teraz už to nemyslím. A Rusom musia potom nechať nejaké územia a tam sa vytvorí nejaká demilitarizovaná zóna, ktorá bude mať niekoľko kilometrov. A, a tak oni budú radi, keď sa dohodnú teraz na tom, čo sú, si myslím. Hej. Uvidíme, ako sa to vyvinie a čo je tá ofenzíva vlastne, čo ide na ten Kursk. To si myslím, že to bol tiež geniálny nápad. Hej, to nikto nečakal. Tak uvidíme, ako sa všetko vyvinie. A si myslím, že Ukrajina zautočila na ten Kursk, aby teraz mali aj možnosť vyjednávať s tými Rusmi. Hej, tam bolo, že stiahnu vojska z okolia Charkova, alebo z okolia Donbasu, kde je tá ofenzíva a Rusi vlastne postupujú. Tak naozaj stiahli nejakých tých vojakov. A teraz majú aj Ukrajinci tromf, lebo ak sa tam zakopú a zabezpečenie ako pri tom Kursku, tak si myslím, že to bude tiež nástroj na vyjednávanie teraz. A myslím, že tento rok dávam tam ešte pol roka a skončí sa to. Ale samozrejme Ukrajina už nebude tak, ako bola. Tým som presvedčený. Myslíš, že existuje někdo, kdo by dokázal Rusko porazit? Nikto neporazí krajinu, ktorá má jadrové zbrane. Hej. Prečo Severná Korea existuje? Severná Korea, poviem to tak, jemne, že vystrkuje rôžky už neviem koľko rokov, ale proste ten prepnutý Kim Jong-un má 6 jadrových hlavic, ktoré nikto nevie, kde schoval proste, hej. A proste Severná Korea doteraz existuje, hej. Tak ja sa vždy tomu smejem, že Rusko má 6000 jadrových hlavic a Putin vlastne hovoril, že nemá na výber. Je to úplne smiešné, že nikto by v živote neútočil na krajinu, ktorá má jadrové zbranie, lebo to by bola vlastne zánik ľudstva. Takže samozrejme, keby Rusko nemalo jadrové zbranie, tak armády na to, my by sme ich, myslím si, som presvedčený, že by sme ich rozdrtili. Hej, ten náš výcvik je o dosť viac vpredu, technológie sú viac vpredu, ale bohužiaľ majú ten tromf, že sú jadrové zbranie. Hej. A vlastne je to paradox, lebo vlastne najsilnejšia zbraň na svete zabezpečuje ten svetový mier. Možno by sme tu už mali nejakú 3., 4. svetovú vojnu, ale keď máme tie jadrové zbranie, tak ju nemáme, lebo nikto nebude útočiť. Amerika nezautočí nikdy na Rusko. Tie konflikty sa budú prebiehať vlastne v tej Afrike, tým vplyvom týchto zemí na iné zeme, kde budú vlastne bojovať, tak nepriamo proti sebe. Nebojí se Slováci, že by se to přiblížilo i k vám? Rusko nemá kapacitu na to, aby zabralo celú Ukrajinu. Jedine, keby sme začali keby sme prestali dodávať zbranie na Ukrajinu, že by nemali ani jeden náboj, tak maximálne, že by sa priblížili ku našim hraniciam, ale to rozdrtili by možno Ukrajinu, keby nemali nič. Samozrejme, bez náboja vojnu nevyhráš. Ale museli by sa aj tak počase stiahnuť, lebo není šanca ukontrolovať také obrovské územie, hej. Ukrajina není Slovensko alebo Česko. Tak si musíme pozrieť rozlohu Ukrajiny a tam proste by to nemali šancu ukontrolovať a hlavne Ukrajinci. Hlavne ten západ tej Ukrajiny by to v živote nepustil. Tam proste by boli také gerila boje a presne tieto partizánske veci, že Rusi by sa aj tak počase stiahli. Takže keď im nepošleme ani jeden náboj, samozrejme oni to vedia celé zvalcovať, to si aj tak myslím, že vyšle maximálne ku Kievu. Samozrejme, keby chceli spraviť také gesto, tak možno ku slovenským hraniciam, ale to je úplne že hypotéza 56. Ale myslím si, že dopadne to tak, že sa iba dohodnú na tých územiach teraz. Můžeš mi říct, co pro tebe znamená mír? Mier, čo pre mňa znamená, že sa ľudia nebudú zabíjať medzi sebou. Samozrejme, kto chce mier, musí sa pripravovať na vojnu, lebo keď vieme, že máme nejakú krajinu brutálne vyzbrojenú, že veľa ľudí má zbrane a aj keď máme malú armádu, ale každý by bol vyzbrojený, tak málo krajín a bol by tu dostatočný nacionalizmus. Toto nám na Slovensku napríklad chýba, lebo ja sa vždy smejem, že Slovensko nemusíme ani dobývať. My hodíme zápalku na Slovensku a tu sa vlastne národ pobije jedna strana proti druhej, bohužiaľ. Myslím si, že keby bol fakt ten silný nacionalizmus, hrali by sme to na jednu kartu, veľa ľudí by bolo ozbrojených, tak málo krajín by si trúflo na nás zautočiť, lebo by to bolo ako Vietnam, my by sme sa proste nevzdali, hej. Že keby sa ten národ nevzdal, nemá šancu nás nikto dobiť. Takže tak. A mier by bol taký, že nebudú žiadne vojny, ale celú populáciu alebo evolúciu toho človeka, tak vždy boli nejaké konflikty, takže je to vlastne súčasť ľudstva. Chtěl bych se zeptat, ty jako voják víš něco víc, co se na Ukrajině dělo ještě před tou válkou? Je tam demokracie vůbec? Mal som tam kamarátov proste aj predtým, ale ja to vždy tak hovorím, hej, že
neviem, to je z, z takého môjho pohľadu, no, že keby napríklad juh Slovenska chceli nám zobrať Maďari, dám takýto príklad, proti Maďarom nič nemám, tak ja by som tiež nepovedal ako Slovak, že dobre, tak im to tu nechajme, že majte si tam úplne, že svoju reč, úplne všetko proste, totálne všetko maďarské, že by to bolo, že by to už nebolo ani Slovensko, samozrejme, že mi to vadí. A toto samozrejme, že sa vytvorili nejaké skupiny radikálne na Ukrajine, ktorí chceli proti týmto ľuďom bojovať. Lebo ty si nemôžeš povedať, že dobre, teraz Donbas bude patriť Rusom, iba tak si to zmyslíš. Proste je to ukrajinské územie, tak je to ukrajinské územie, musíme to rešpektovať. V 68. bolo to proste Československo, my sme si tu chceli žiť slobodne proste, Češi a Slováci, a za chvíľku nám tu prídu proste tanky, lietadla jedno s druhým, mne to nepríde absolútne normálne, že teraz tu budeme mať úplne iný systém. Takže som veľmi proti takýmto veciam. A teď trošku odbočím, bavili jsme se o LGBT, myslíš, že je normální tahat LGBT do škol? Ani o tom neviem. Možno iba, hej, určite to nie je normálne. Pre mňa to určite nie je normálne. Tiež sú pohlavie proste žena a muž a nechápem, akože, ako to môžu ťahať do škôl, že čo v tých školách akože vysvetľujú, že teraz je normálne, že z muža vznikne niečo, nič nevznikne proste, hej, alebo zo ženy a zo ženy, keď sú dve proste lesby. Ako sa tam populácia bude rozmnožovať, hej? Teraz ja to absolútne nechápem, že čo im tam vysvetľujú. Že dobre, mohol by som povedať, že niektorí ľudia sa narodili inak. Treba to rešpektovať, ale to je proste celé, hej? Že nejako by som to moc neradikalizoval, pretože ak to bude moc pretlačené aj v týchto školách, tak vznikne ten radikalizmus presne, hej? Že aj na tej strednej alebo na tej základnej, neviem, nie som určite za, aby sa takto vymývali mozgy. Záleží, čo ich učia, hej? Teď tu máme otázku od Romany Holasové. Byly momenty, kdy jste udělal nějakou chybu v boji nebo v nějaké akci? Nemyslím si. Nemyslím si. Všetci sa vždy vrátili živí a zdraví, tak nemyslím si, že sme spravili nejakú zásadnú chybu. Že nám niekedy napríklad ľudia ušli v tej džungli, tak to je úplne normálne, hej. To je ako lov proste. Títo ľudia vyrastajú v tej džungli. My sme tu vlastne úplní cudzinci, že Európania tam idú loviť ľudí alebo zatýkať, ktorí vyrastali proste v tom prostredí, hej. To ako keby tu nejaký Brazílčan prišiel a začne ma tu naháňať po lesoch, hej, alebo takéto veci, že v mojom proste prostredí. Títo ľudia proste vyrastali v tom prostredí, je extrémne ťažké ich chytiť alebo pozatýkať. To si treba uvedomiť. Oni chodia proste bosí. Ja som raz naháňal moje typka, čo utekal s nejakým batohom a on bežal predo mnou bosí a ja som ho nemohol dobehnúť. Ja viem, že to nie je normálne proste, hej, ja bežal neviem koľko kilometrov za hodinu. Keby proste nespadol, tak ho nechytíme. Tak to sú brutálni proste toto ľudia, hej, že... Takže nemyslím, že som spravil chybu, pretože vždy boli všetci živí a zdraví a tak nikomu nič sa také vážne nestalo. Teď tu mám z Facebooku Jiří Geo Suchý. Pozvat si žoldáka, který za prachy šel zabíjet, kamu poručili. Co si o tom myslíš? A ja nechápem, čo je pre neho žoldák. Veľa ľudí si toto myslí. Ja som absolútne nešiel do legie, keby som prvé 2 roky, aby som to robil aj zadarmo, hej. Pre mňa to bol proste taký zážitok jedno s druhým. Výcviky, máš kurzy zadarmo, dobrodružstvo. A ja som Európan, ako naši predkovia, tak som sa učil brániť Európu, hej. Tieto svoje znalosti a skúsenosti, čo viem predávať ďalej a ako som povedal, že som pripravený chrániť našu zem alebo Európu. A teraz, že za prachy, akože neviem, kde sú tie prachy, to si každý myslí, že sme asi fakt, že úplní milionári v legiách. Moc to nechápem, lebo aj vojak v českej armáde proste dostáva za to plat. Je to povolanie, ja som to bral hlavne ako poslanie. Kedy si boli rytieri, tak teraz sa vlastne zmenili si prostriedky, zmenili sa vlastne technológie, ale sme takí moderní napríklad rytieri, hej, alebo že templári, že niečo kedy si chránili, tak sme to teraz my, len sa vymenila tá výbava a bojovníci zostali, hej. Takže absolútne si nemyslím, že som žoldák. Samozrejme, vo filmoch to veľmi dobre znie, že keď si teraz povie, že ty kokos, on je z francúzskej legie, že zabil určite 150 ľudí, zabil deti
a neviem, čo spravil proste ešte a dostal za to brutálne prachy, že sme žoldnieri. Samozrejme pre filmy je to úplne super, ale to absolútne nie je pravda. My sme profesionálni vojaci, ako už Češi alebo Slováci. Samozrejme s oveľa väčšími možnosťami, lebo to Francúzsko má viac kolónií po svete a väčšie záujmy ako naša krajina. Tak neviem, či mu to stačí ako odpoveď, ale dúfam, že hej. Mám tu ještě od něj otázku, nebo takovou zprávu. Třeba jak se dá beztrestně střílet na živý cíl v cizí zemi a nevědět proč a ještě za to dostat zaplaceno? Počkaj, ako sa dá beztrestne strieľať na cizí cieľ? Není to beztrestné. Jak se dá beztrestně střílet na živý cíl v cizí zemi, nevědět proč a ještě za to dostat zaplaceno? Vždy som vedel prečo. A v cizí zemi, akože neviem, čo to je za... Takže pre neho je v pohode strieľať iba vo vlastnej zemi po ľuďoch, hej? Teoreticky, keď to není v cizej, tak vo vlastnej môžem, ale v cizej nemôžem, hej? Neviem, my sme proste profesionálni vojaci, chránili sme záujmy vlastne toho štátu, za ktorý sme tam boli, vlastne aj Európy a tak, lebo napríklad v džungli aj European Special Agency, vesmírny proste systém. My sme chránili, keď sa vypúšťali satelity do vesmíru, sme zabezpečovali okolie. Kde sa skladala napríklad aj Česká republika, aj na tieto satelity každý niečo prispieval. A samozrejme, keby chcel niekto ohroziť ten štart tej rakety a chcel by tam spraviť sabotáž, tak najprv sa snažím sa mu to diplomaticky vysvetliť, že proste kamo nechaj ten satelit tak, budem to rozprávať takto po lopate. Ale samozrejme, keby chcel použiť k tomu zbrane, tak musím sa nejako brániť. Hej? To nikdy nie je, že beztrestne. A keby som bol že neprimeraný, že by niekto utekal a trafím ho do chrbta, tak už to je trestné. Hej? My vždy jednáme v rámci zákona a snažíme sa chrániť alebo hájiť aj naše spoločné záujmy. Hej? Že vidíš, sám si to môžete naštudovať. Proste rakety sa strieľajú z francúzskej Guajany, ktoré chodia do vesmíru a keby sa ich snažil niekto zlikvidovať, nejaká sabotážna skupina, tak ja nemôžem povedať, že kámo, že dobre, vy máte zbranie, ale vykopte sa na to, lebo my zbranie nemáme, že ja to tu chránim. Tak chránim to puškou a keby ten človek ma chcel ohroziť na živote alebo niekoho z mojich kolegov, tak mám právo mu v tom zabraniť v rámci zákona. To není tak, že ja si zoberiem teraz pušku a idem si tu zastrieľať na neviem čo. Proste vždy sú proste nejaké pravidlá. A myslím, že tie pravidlá sú úplne extrémne. Že skôr sú proti tebe ako s tebou, hej. Další otázka od Marty Černý. Dotaz, když bude rozkaz, půjdeš proti lidem? Proti akým lidem, hej, teraz. Keby som videl, že napríklad niekto sa chce zvrhnúť našu vládu a sám by som vlastne usúdil, že tí ľudia sú fakt proste zlí, hej, samozrejme, že by som to spravil. Ale keby som videl, že proste tu je nejaká vec, čo má hlavu aj petu a že sú to vlastne nevinní ľudia, tak by som to proste nespravil. Ty nemusíš ako veliteľ družstva alebo ktorýkoľvek vojak na svete, ty nemusíš príjmať rozkaz. To nikto ti nič nespraví, ak to bude v rámci normy. Hej? Že keby som tu mal zastrieť nejakého normálneho človeka, to v živote nespravím. Nešiel by som proti ľuďom. Hej? Že keby som uvažil, že to nie je vhodné. Další otázka od Marty Černé. Co si myslíte, požene nás NATO do války? Nepožene, ale proti komu, hej? Ako som už to vysvetľoval, my máme jadrové zbranie, netreba sa ničoho bať, určite. U nás nebude konflikt. Maximálne, čo by tu bolo, tak by tu boli sabotážne skupiny z iných krajín, ktoré by tu vlastne zapalovali požiare. Nechali by vybuchovať nejaké strategické body, kolajnice, proste muničné sklady, nejaké rôzne sabotáže. Takýchto Black Ops operácií už sa tu dejú, možno sa to neuvedomujeme. Začína byť stále viac a viac. Myslím si, že toto bude skôr ten štýl boja tých tretích strán, ktoré sa snažia ohroziť ten mier v Európe, alebo zakladať tie také tzv. Ohniska v Európe, aby sme mali čo robiť. Ale priamy konflikt nám určite nehrozí, lebo neviem si predstaviť, že ktorá krajina by napadla inú krajinu, že vedia, že majú obidve jadrové zbrane. Hej. S jednou atomovkou zrušíš celú Moskvu a Moskva dokáže zrušiť proste všetky mestá, čo sú tu. Hej, že to je proste úplne chore. Další otázka. To jste řekl špatně, nás okupovalo 5 států Varšavské smlouvy. Proč pořád, že nás okupovalo Rusko? Ale že odkiaľ prišiel ten rozkaz, hej?
treba si toto uvedomiť, hej, že ten rozkaz neprišiel z Varšavy alebo tak, ten rozkaz prišiel proste z Moskvy. A samozrejme, že keď v tých krajinách bol tiež chorý komunizmus, tak tí ich posličkovia alebo tí ich ovečky, tak samozrejme, že toto spravili, hej, že nás vlastne napadli alebo obsadili. Takže ja to úplne chápem. Aj keď bolo vlastne Československo pod touto okupáciou, tak má napríklad naši vojaci by možno spravili to isté, hej, v inom štáte, lenže boli pod týmto systémom. Teď tu máme vzkaz od Martina, on to má v hlavě hodně srovnané, super. Já bych ti chtěl strašně moc poděkovat. Já vlastně jsem trošku předskakoval, ale netušil jsem, že to bude tak těžký rozhovor. Ty emoce ve mně hodně jsou, ale i přesto všechno bych ti chtěl strašně moc poděkovat. Byl to strašně zajímavý rozhovor a samozřejmě s zajímavým hostem. Ty jsi celkově zažil jako neskutečné věci, co si jiný člověk nedokáže vůbec představit, když se kouká třeba právě na nějaký ten film, a celkově musí být i pro tebe těžký vidět to, co nevidí ostatní, a i tak poslouchat i na sociálních sítích ty lidi, kteří se o tom vyjadřují tak, jak se o tom vyjadřují. Takže ti strašně... Chtěl bys k tomu něco říct, nebo? Máš úplnú pravdu, hej. Ako hovorím, že akceptujem každého názora, keď si niekto myslí, že je Rambo, alebo že som zabijak, aj keď napríklad, ako hovorím, že už niekto, že strieľam na strelnici a proste ľudia tu robia také veci, alebo dávajú vyhlásenia, že ja mám pocit, že chalan bol v Navy Seals, že 25 rokov a prešiel si 4-5 kurzov, teraz je zabijak. Potom sú tu ľudia takí, že čo absolútne nič nezažili, čo nemajú ani tušenia o zbraniach a začnú sa k tomu nejako vyjadrovať, alebo každý má právo na svoj názor a ja neviem, možno už to aj tak zo mňa cítiť, že ja som extrémne pokojný človek, príjmam každého názor, vždy sa tomu vzadu nejako pousmejem nejakým určitým veciam, ale myslím, že toto je taký recept na to, aby sa tu nevytvárala väčšia nenávisť, že snažiť sa byť viacej tolerantný, akceptovať iného človeka, aj keď má trošku iný názor. A myslím, že to je tá cesta, akým by sa mala vlastne ľudstvo uberať. Hej. Ještě jednou ti teda strašně moc děkuju a teď ti dám nakonec prostor, aby si se nějak rozloučil s lidmi nebo něco dodal nakonec. Iba by som dodal, že tento rozhovor som prijal hlavne z toho dôvodu, že máš supermenovca Jana Kubiša, tak ja moc do podcastov nechodím. Ale keď mi priateľka povedala, že niekto sa tu volá Honza Kubiš, že samozrejme musíš mať na to aj určitý počet sledovateľov, čo vlastne si všetko toto spĺňal, tak vravím, že super. Ďakujem za príležitosť. Boli to veľmi zaujímavé otázky, bolo to trošku taký iný typ tých rozhovorov, že sa ma niekto stále na niečo pýta. Ten moderátor, toto je vlastne priamo od ľudí, tak je tam väčší ten kontakt, je to vlastne live. Tak veľmi som rád aj za tie otázky. A čo by som povedal iba také, no, že iba ľuďom by som odkázal to, že keď máte proste nejaký sen, tak určite nečakať, hej. Hlavne keď ste mladí. Nerozmýšľať po strednej, že sa si zamestnám do fabriky čokoľvek. Čím si skôr mladší, tým skôr začne robiť rozhodnutia, na ktoré naozaj, verte mi, už časom potom nebudeš mať čas a nebudeš to možno ľutovať, hej. Radšej spravím nejakých 5 chybných rozhodnutí, ale za 20 rokov to nebudem ľutovať, že som to ani neskúsil. Radšej to vyskúšam. Aj na Blink pôjdem si bez prípravy, bez čokoľvek. Samozrejme, keď bude možnosť, tak sa pripravím. Vyskúšam to, ale nikdy nebudem ľutovať, hej. Aby som za 20 rokov neplakal, že no, kokos, keď som bol mladý. Veľa ľudí mi to rozpráva, hej. Stretávam sa s veľmi veľa ľuďmi, čo mi rozprávajú, že ja som chcel ísť do Legie a keď sa spýtam, že prečo si nešiel, to už takí 50-tníci napríklad, 40-tníci, lebo mne príde, že s kým sa rozprávam, tak 99% ľudí chcelo ísť do Legie kedysi, alebo do armády, a keď sa spýtam, že prečo si nechcel, prečo si nešiel, že no ale vošlo mi toto, čakal som na toto, prišla do toho frajerka, proste neskoro, hej. Keď mám nejaký cieľ, nerozmýšľať, idem za tým. Taká rada do života. Chtěl bych ti teda naposledy moc poděkovat. Chtěl bych ti fakt poděkovat, že jsi celkově do toho rozhovoru šel, jak se tady i zmínil, že do moc podcastů nechodíš, a chtěl bych poděkovat i všem divákům a posluchačům a přeji krásný zbytek večera. Ahoj. Ďakujem pekne,
Zdravím, pekný večer.